Šéf-kuchár Gabo Kocák vo svojej kuchyni privíta ďalšiu obľúbenú, šarmantnú a veľmi šikovnú kuchárku. Zdena Studenková na úvod pripraví neodolateľný orechový koláč s parížským krémom. Jak na Champs-Élysées príme. Výborný. A spolu s Gabom aj jahňacie kolienka na čiernom pive a cesnakové bezlaktózové uzlíky. Tajomstvo mojej kuchyne. V premiére v nedeľu 18.15 na Jednotke. Tešíme sa na vás so Zdenkou Studenkovou a s Gabom Kocákom.